Pred víkendom ešte krátke aktuálne správy. Vitajte. Lekárov môžeme považovať za hrdinov za všetko to, čo robia v snahe zastaviť šírenie koronavírusu a patrí im veľká vďaka. Od 1. apríla všetci zamestnanci v zdravotníctve budú mať platy vyššie o 10%, vyhlásil prezident Alexander Vučić. Podľa jeho slov liečba nakazených bude prebiehať v troch klinických strediskách, a to v Belehrade, Novom Sade a Niši. Dodal, že Srbsko má 1008 respiračných zariadení a čoskoro zadovážia 500 ďalších, preto nie je dôvod na obavy z ich nedostatku. Predseda hospodárskej komory Marko Čadeš po stretnutí s najväčšími výrobcami potravín povedal, že máme dostatok oleja, múky, cukru a vody a nie je dôvod robiť si kvôli strachu pri veľké zásoby potravín a dezinfekčných prostriedkov. Občanov vyzval na racionálne a zodpovedné správanie bez paniky. Od dnes v Srbsku pôsobia dva krízové štáby s cieľom predísť a čeliť prípadným problémom. Na čele štábu pre priamy boj proti koronavírusu je Ana Brnabičová a na čele štábu povereného odstraňovaním ekonomických následkov COVID-19 je Alexander Vučić. Prebieha aj testovanie systémov vyučovania prostredníctvom internetu, a to pre prípad, že bude nevyhnutné zatvoriť školy. Prezident pripomenul, že aj ďalej budú zverejňovať aktuálne údaje o víruse. K dnešnému dňu v Srbsku potvrdených 31 prípadov nakazenia. Boju proti tomuto vírusu bola venovaná aj medzinárodná videokonferencia medzi Čínskou ľudovou republikou a krajinami centrálnej a východnej Európy. Odborníci z Číny takto informovali o svojich skúsenostiach a poukazovali na najúčinnejšie spôsoby boja proti vírusu. Republiková vláda schválila pravidlá o podmienkach a spôsobe subvencovanej kúpy nových elektrických a hybridných vozidiel. Na tieto účely celkovo vyčlenila 120 miliónov dinárov. Pre kupcov elektrických mopedov a tricyklov bude k dispozícii 250 eur a budúcim majiteľom elektrických osobných automobilov a menších nákladných vozidiel ponúknú do 5000 eur. Subvencie sú jedným z opatrení, ktoré vláda vyniesla s cieľom prispieť k zníženiu znečistenia vzduchu v našej krajine. Hospodárska komora Srbska v spolupráci s Nemeckom realizuje projekt s názvom Rozvoj súkromného úseku v Srbsku. V rámci neho otvorili a predostreli činnosť strediska pre digitálnu transformáciu. Slova sa ujali predseda hospodárskej komory Srbska Marko Čadeš a nemecký veľvyslanec v Srbsku Thomas Schieb. Na stretnutí počiarkli, že toto stredisko umožňuje účinnú a transparentnú digitálnu transformáciu srbského hospodárstva. Okrem prednáškovej a poradenskej činnosti sa zameriava aj na vytváranie strategických partnerstiev medzi nositeľmi technológií a spoločnosťami, ktoré o ne prejavia záujem. Týmto spôsobom sa zvyšuje najmä konkurencieschopnosť mikro, malých a stredných podnikov. V Srbsku podľa posledného sčítania obyvateľstva žije viac než 1 300 000 mladých a z nich viac než 510 000 žije v dedinách. Aj keď po skončení strednej školy mnohí z nich odchádzajú do mesta, kde si hľadajú zamestnanie, sú aj takí, ktorí chcú ostať žiť na dedine. Starostlivosť o mladých to je jedna z úloh, ktoré si stanovila aj obec Stará Pazova, v ktorej 18% z 1500 nezamestnaných tvoria mladí. V systémovom riešení problémov zamestnania mladých sa čoraz viac angažuje aj Kancelária pre mladých. S podporou lokálnej samosprávy a rezortných sekretariátov a ministerstiev realizuje táto mládežnícka organizácia rôzne aktivity, ktorých cieľom je umožniť mladým aktívne zapájanie sa do spoločnosti. Z lokálnej samosprávy vyhlásili, že značné prostriedky vyčleňujú nielen pre mladých, ale aj pre deti a okrem iného investujú aj do športovej infraštruktúry, aby sa deti mohli venovať športu. V obci Stará Pazova žije celkovo 65 000 ľudí, z čoho mladých je asi 12 000. Maturanti ekonomicko-obchodnej školy VUK Karadžič v Starej Pazove vo štvrtok na verejnej hodine marketingu a monetárnej ekonomie a bankárstva predstavili svoj pohľad na rozvoj a fungovanie firmy od príchodu investorov do nového prostredia až po finálne výrobky, ktoré by mali zaujať spotrebiteľov. Podľa slov ich profesorky Sáne Jovanovičovej, okrem teoretických vedomostí je tu potrebná aj sebadôvera a preto je dôležité posielať študentov na prax a v záverečných ročníkoch pripravovať také
do hodiny. Profesorka postavila študentov do úloh riaditeľa firmy, predstaviteľa hospodárskej komory, predsedu obce, ale aj do úlohy novinára. Na verejnej hodine sa zúčastnil okrem iných aj predseda obce Ďorďe Radinovič, ktorý porozprával o organizačnej stránke svojho kabinetu. Vláda Srbska dnes rozhodla, že futbalové zápasy sa v Srbsku budú hrať bez publika, vyhlásila premiérka Ana Brnabičová. Je to na odporúčanie odborníkov a aj keď futbalové zápasy sa hrajú na teréne vonku, predsa len z preventívnych dôvodov budú divácke stoličky do odvolania prázdne. Brnabičová ďalej uviedla, že opatrenia kvôli koronavírusu sú v každom štáte iné, niekde je dovolené publikum, ale vstupenky sa predávajú len elektronicky a medzi divákmi je vždy aspoň jedno sedadlo voľné. Čaká nás v celku príjemný víkend. V sobotu polooblačno s teplotami od 6 do 14 stupňov, viac slnka by malo byť do poludnia a slabý vietor pocítime zo severu. V nedeľu rovnako polooblačno, o pár stupňov menej, od 3 do 11 a mierny vietor tentoraz zafúka z východu. A budeme aj gratulovať meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári Vlastimil, zajtra Matilda a Maja a v nedeľu má meniny Belomír a Svetlana. Toľko z našej strany, želáme príjemný víkend.